Marián Gáborík a Stanley Cup. Ja gratulujem samozrejme Marianovi. Myslím na to, koľko krásnych činelov by sa dalo z tohto plechu urobiť. Marian, gratulujem. Sme hrdí, že si prišiel na náš festival. Sme radi, že si tu. Ahoj, pohoda! Prísny zákaz konzumácie alkoholických nápojov. Takže iba akože. Všetko to treba vyjsť. A teraz aj pán Kašťák, dúfam, že si ho zvinie trošku. Tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a do ranných hodín sa všetci zabávame. Čau!